Hej, počúvaj ma, Marek Datel, piče. Výzvičku som ti poslal, výzvičku aj pre tvojho trošku priteplanúčkého bračeka, toho pokazeného Getzingera Geco. Takže dúfam, že ju príjmete, chlapci. Potrebujem vás rozfackať obidvoch v tej klietke pod pravidlami MMA, ako som už spomínal pod organizáciou Clash, do piči, vole. A nie, ty kokoty sa tam necháš akože ty vole, umrdať tým kráľom Pablom, či ako by som to nazval, alebo nejaký dementný králik Pablo, čo ťa tam vyplieskal. No kokot, ty sa môžeš hambiť, pičo. Si sa najprv vyhováral na nejaký zúbok, ak nejaká zúbková výla, ty kokote, že zúbok, pičo. Potom, pičo, si bol že vraj škrtený, pičo. Ty pičo, ty si neodklepal, ty si iba upozorňoval na myhalnicu vlastne v oku dokonca aj. Ako nejaká buzna, ako aj tvoj brat. A ako už čakám, kedy príjmeš moju výzvu, ty debil, chcem ti rozkopať hubu aj tvojom prijebanom bratovi. Nech viete, kde máte miesto a vaše miesto je doma pri mamičke. Tam do piče v lonku mať zjebanú hlavu a tam pri mamičke leškať a plačkať a tam môžete sa tam môžete byť aktívni do piče, akorát tak pri mamičke, lebo inak plačete jak také malé dve posrané decka, pičo. Trošku ťa chlap priškrti, alebo ti myhalnicu pojebe a už plačeš. Chodíš plakať pri mamičku. No ako to je veľmi divné. Asi si ešte moc nevyrástol. Už si zabudol, že nemáš 2 roky, že pri mamičke nemôžeš sa takto zdržiavať, ako keď máš 2 roky. Že mamička to ma boli. Už si dospelý, ty kokot, ale nesprávaš sa tak. A to ani s tým tvojim bratčekom. Ste takí dvaja dementíkovia pojebaní. No takže sa teším na to, kým príjmete moju výzvu a rozkopem vám tie skurvené rite hnusné, špatné. A nezabudni tvojho brata, nalecovať nehriadne sype tie tvoje sračky chemické. Ty steroidko pošahaný, aj tak ti to nepomáha, ani tie steroidiky. Teraz ma napadlo, ty si riadny debil vylízaný, no. Tak teším sa na teba a Clash. Čakám. Chcem ten zápas s tými dvoma zmrdami. Kurva. Nazarte, chlapi. Teda babi. Vylízaní datlovcania.